Nadúpané autá, vymakané tela, drahé dovolenky pri mori, značkové oblečenie, dokonalé vzťahy, šťastní a bezchybne vyzerajúci ľudia. Vyzerá to tak, že všetci na Instagrame a iných sociálnych sieťach žijú krásny život, okrem teba. Ak si sa niekedy zamýšľal nad tým, prečo to takto je, nie si sám, nie si sama. Koľkokrát sa ti stalo, že si mal alebo mala skvelý deň, až kým si nenatrafila na fotku tvojho kamoša alebo kamošky a zrazu si sa začala cítiť zle. A tak sa začínaš porovnávať a rozmýšľať nad tým, prečo je tvoj život taký nudný a čo vlastne robíš zle. Prečo aj ja nemám také skvelé fotky? Prečo aj ja nemám také vymakané telo? Prečo aj ja nemám úspešnú kariéru a dokonalý vzťah? Počas týchto myšlienok však možno zabúdaš na jednu veľmi podstatnú vec. To, čo vidíš na Instagrame, ale aj na iných sociálnych sieťach, má od reality veľmi ďaleko. Instagram je sociálna sieť, kde ľudia väčšinou ukazujú len tie najlepšie a najšťastnejšie momenty z ich života. Fotky, storky, krátke videá. Ľudia zdieľajú svoje highlighty a životné úspechy, ale až tak veľmi nezdieľajú to, že sa im občas nedarí a že majú aj nejaké neúspechy, ktorým dennodenne čelia. Asi si už videla fotografie zo známych turistických miest na svete, no možno ti ušlo to, ako to tam vyzerá v skutočnosti. To, čo vidíš na Instagrame, je často iba čerešničkou na torte. Zbadaš fotku influencera alebo influencerky, ktorí vyzerajú skvelo, lebo sa živia svojim vzhľadom, no nevidíš to, že si vybrali jednu fotku, ktorú prezentujú zo všetkých 50, ktoré im nevyšli. Majú pekne naličenú tvár a upravené vlasy, ale nevidíš 2 hodiny intenzívnej práce a množstvo filtrov, aby táto fotka vyzerala, že je autentická, že bola sfotená iba tak. Alebo napríklad zbadáš selfie fotku páru v peknej reštaurácii s krásne odfoteným jedlom na stole. Hneď to niekde vnútri zabolí, pretože sa začneš porovnávať, prečo aj ty nemáš niekoho ako je on alebo ona. Prečo aj ty nemáš taký skvelý vzťah. Nevidíš však to, že po spravení tejto krásnej fotky môže tento pár stráviť zvyšok večera tak, že každý z nich sa utiahne do svojho kúčika, vyťahne si mobil a stráve zvyšok večera bez toho, aby sa rozprávali a každý bude vo svojom svete. Nehovorím, že je to takto vždy, alebo že je na tom niečo zlé, pretože každý z nás si môže vybrať to, ako žije. Problémom pre teba sa však stáva moment, kedy sa začneš porovnávať. Tento fenomén sa zvykne nazývať aj ako FOMO, alebo Fear of Missing Out. Tento syndrom zahŕňa pocity úzkosti, nepokoja a obáv z toho, že sme prišli o niečo dôležité, čoho by sme sa mali zúčastniť, ale neboli sme do toho zapojení. Jednoducho máme pocit, že sme niečo premeškali, že náš život nie je až taký dobrý a že prichádzame o čosi veľmi, veľmi dôležité, čo často vyvoláva pocit závisti a znižuje našu sebaúctu. A sociálne siete tieto pocity iba umocňujú, pretože vidíš iba drobný kúsok zo života niekoho iného, ktorý by si chcel alebo chcela mať. A takýchto kúskov je na Instagrame nekonečne veľa. Avšak stavím sa, že keby si mal alebo mala možnosť vymeniť si život s niekým, komu vzhliadaš, so všetkým, čo k tomu patrí, zistila by si, že aj títo ľudia sú úplne obyčajní ľudia, ktorí majú svoje dobré, ale aj svoje zlé dni, majú škaredú pleť, boli ich brúcho a sedia doma v rozgadaných teplákoch na gauči. Tak ako ty, tak ako ja. Všetci žijeme normálny a občas až nudný život, avšak ten je v našej kultúre málo kedy považovaný za vhodný zdieľania, čo je dosť smutné, pretože práve to je to, čo je skutočné. Namiesto toho hľadáme pozornosť a uznanie druhých. Snaha o lajky, komentáre a pozornosť sa stala hnacou silou na Instagrame a iných sociálnych sieťach. Je to smutné, ale žijeme v dobe, kedy počet lajkov na fotke dokáže ovplyvniť to, ako sa cítime a dokáže negatívne ovplyvniť našu vlastnú hodnotu a to, ako sa vnímame ako ľudia. Koľkokrát sa mi v živote stalo, že som pridal fotku na Instagram s tým, že som očakával, že bude mať úspech. A nemala. A potom som každých 5 minút bral mobil do ruky s tým, že som pozeral, či náhodou nejaký komentár alebo like pribudne. A aj keď nejaký pribudol, na malú chvíľočku som sa cítil lepšie, pretože sa mi trošku uvoľnil dopamín a ja som mal pocit, že ma niekto rád, že proste mám tú pozornosť, ktorú potrebujem. Avšak tento pocit o chvíľu zmizol a čo mi ostalo? Dokopy nič. Chcel som viacej lajkov, chcel som viacej komentárov a viacej pozornosti. To všetko pramení z toho, že to, ako sa cítime a kto sme, často vkladáme do rúk iných ľudí. Je však dôležité uvedomiť si, že Instagram a hociaká iná sociálna sieť nie je meradlom toho, kto sme a ako šťastne sa cítime. Skutočná radosť má prichádzať znútra a nie z toho, koľko lajkov máme na fotke. Ako sa prestať porovnávať?
Vymamiť sa z tejto porovnávacej špirály si vyžaduje tvoje vedomé úsilie vidieť, že to, s čím sa denne stretávaš na Instagrame, nie je skutočná realita. Pamätaj si, že nikto nemá až taký bezchybný život, ako sa na prvý pohľad zdá. Všetci chceme prirodzene ukazovať len to najlepšie, čo je v nás, ale naopak nikto z nás nechce ukazovať to, aké sú naše slabé stránky a aké sú naše neúspechy. Čím viac si to budeš pripomínať, tým lepšie sa budeš cítiť. Takisto, ak sa prichytíš pri tom, že bezducho scrolluješ na sociálnych sieťach, tak sa skús na chvíľočku zastaviť a úprimne sa zamyslieť nad tým, ako sa cítiš. Je obsah, ktorý v tej chvíli konzumuješ, pre teba inšpirujúci, obohacujúci? Alebo sa skôr cítiš menej cenne, nervózne a sklamane? Ak je toto druhé, možno by si mal alebo mala začať sledovať účty, ktoré ťa budú viac inšpirovať a obohacovať v tvojom živote. To, aký obsah sleduješ, často definuje to, ako sa budeš cítiť, preto si dávaj naozaj veľký pozor na to, či obsah, ktorý sleduješ, ti viacej dáva alebo berie. Cesta k tomu, aby si sa cítil alebo cítila lepšie, nevedie tak, že budeš bez chyby. Práve naopak, vedie tak, že budeš akceptovať svoje chyby, ale budeš autentický alebo autentická. Nezabúdaj na to, že vo svete sociálnych médií je dokonalosť ilúziou a tvoju hodnotu ako človeka neurčujú lajky a počet komentárov. Nájdi si preto počas dňa aspoň chvíľočku na to, aby si to pripomenula a buď naozaj úprimne vďačná za to, čo aktuálne máš, pretože na svete existuje ďalšia miliarda ľudí, ktorí by si v zlomku sekundy s tebou vymenili život a chceli by mať naozaj taký život, aký máš teraz aktuálne ty, aj keď možno tomu sám alebo sama neveríš. Samozrejme, to neznamená, že máš teraz založiť ruky a bezpodmienečne prijať všetko, čo je na tebe nedokonalé, lebo je iba v tvojich rukách to, ako so svojím životom naložíš. Ale to je dôležité povedať svojím vlastným tempom. Namiesto toho, aby si sa porovnával alebo porovnávala s niekým, kto má úplne iný život a inú štartovaciu čiaru, ako máš ty, sa skús porovnávať len sama so sebou. Ak sa ti podarí byť čo i len o trošku lepším človekom, akým si bola včera, môžeš to považovať za obrovský úspech a signál toho, že tvoj život napreduje tým správnym smerom. To je na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni ma odoberať, daj mi like, pošli to niekomu, koho máš rád a sleduj ma ďalej, aby si získala viac užitočného obsahu do svojho života. Vidíme sa.